mene Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Kriste, Tvoja hviezda nocou zažiarila, mudrcov troch k Tebe verne sprevodila. Poklonu Ti vzdali a priniesli dary, ako písma sväté dávno zvestovali. A my, čo tu teraz k Tebe zrieme, v duchu s hviezdou verne putujeme. Srdcia plné viery venujeme Tebe za to, že si prišiel, otvoril nám nebe, zjavil svoju slávu a dal radosť svetu nám nehodným ľuďom aj celému svetu. Daj, nech hviezda viery ďalej v srdci vschádza, na cestách života verne nás sprevádza. Nech nám v búrke času jasne cestu kliesni, cez modlitby, vzdychy, nábožný spev piesni. Aby tak Tvoja sláva i v nás zjavená bola, učiň to, Pane, mocou svojho slova. Amen. Milí bratia, milé sestry, dnešný sviatok zjavenia Krista Pána mudrcom prichádza k nám s posolstvom o tom, že v Ježišovi Kristovi majú všetci ľudia otvorený prístup k Bohu. V ňom je cesta k milujúcemu srdcu nášho nebeského Otca voľná. Veď pri jeho jasličkách mohli pokľaknúť jednoduchí pastieri spomedzi Židov, ale tiež aj vzdelaní mudrci z východu, predstavitelia pohanského sveta, kde vtedy ešte jediného Hospodina nepoznali. Na úvod zaspievame pieseň číslo 77. Thank you.
chvíli prišli sme znova nabrať síl k žitiu z Tvojho slova. Požehnaj tieto chvíle, chráň od pýchy a raz nás, Kriste, svoj nebeský stánok prichýl. Amen. Slová písma svätého, nad ktorými budeme uvažovať v tejto chvíli, napísané sú v knihe proroka Izaiáša v 60. kapitole vo veršoch 2. a 3. takto. Lebo hľa, tma kryje zem a temnota národy. Ale nad tebou vychádza Hospodin a jeho sláva sa zjavuje nad tebou. Národy prídu k tvojmu svetlu a králi k jasu, ktorý žiari nad tebou. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, videli ste už film Melódia môjho srdca? Je to dojímavý príbeh, ktorého hlavným hrdinom je asi 11-ročný chlapec, ktorý sa narodil v roku 1995 a vyrastal v sirotinci, kdesi v Amerike. Nebolo to však preto, že by bol skutočnou sirotou kvôli tomu, že by mu zomreli rodičia. Nedostal sa tam ani kvôli tomu, že by ho jeho rodičia nechceli. Dostal sa tam vďaka svojmu starému otcovi z maminej strany. Matka tohto chlapca bola slávnou, mladou violončelistkou a otec bol zás gitaristom a spevákom jednej známej írskej skupiny. Spoznali sa na párty po svojich koncertoch a padli si do oka. Ona zostala tehotná a jej otec nechcel o ich láske ani počuť. Keď jeho tehotnú dcéru zrazilo auto, po prevoze do nemocnice sa narodilo dieťatko. Samozrejme, nie prirodzeným spôsobom. Keď sa mladá mamička prebrala z narkózy, otec jej oznámil, že jej dieťa umrelo. No on sfalšoval jej podpis a dal to dieťa na adopciu. Mladá žena sa dozvedela túto pravdu približne po 10 rokoch, keď jej otca jedného dňa hospitalizovali. Bola z toho zdrvená. A keď mala koncert v New Yorku, začala svojho syna hľadať. Chlapec po celý ten čas, čo bol v sirotinci, nestrácal nádej a veril, že sa stretne so svojimi rodičmi. Ušiel zo sirotinca a dostal sa do New Yorku. Mal úžasný talent na hudbu a ten nezostal nepovšimnutý. Najprv hrával na ulici na gitare, hoci ho predtým na nej nik hrať neučil. Keď sa dostal do jednej farnosti, miestny farár mu pomohol dostať sa na konzervatórium a tam bol taký úspešný, že mu čoskoro dali dirigovať jeho vlastnú skladbu na veľkom koncerte pod holým nebom. Tam účinkovala jeho mama, tam prišiel i jeho otec, ktorý ani len netušil, že má syna a ktorý odvtedy, ako odišla z jeho života jeho veľká láska, totižto chlapcová mama, chodil ako bez duše. Cítil, že mu stále čosi chýba. No nemohol ju kontaktovať ani cez mobil, ani cez internet, ako je to možné v súčasnosti. Vtedy ešte také vymoženosti neboli rozšírené tak, ako je tomu dnes. Napokon film skončil šťastne. Mohli by sme povedať happy endom. Chlapec, ktorého viera ho tak povediac držala nad vodou,
sa dočkal splnenia svojej túžby. A to nám pripomína, že je dôležité nestrácať vieru, že aj sny sa môžu stať skutočnosťou. Bratia a sestry, svetíme sviatok zjavenia a v centre našej pozornosti v dnešný deň, podobne ako počas uplynulých sviatkov, je dieťa, chlapec. Nie 11-ročný, ale ešte maličký. Boží syn menom Ježiš a spolu s ním i traja pohanskí mudrci, ktorí sa mu prišli pokloniť a odovzdať mu dar. Aj týchto troch mudrcov, podobne ako chlapca v spomínanom filme, obrazne povedané, viera hnala vpred, dávala im silu podstúpiť neľahkú, dlhú a náročnú cestu. Aj keď to boli pohania a na začiatku svojej cesty nevyznávali Hospodina ako jediného pravého Boha, ich viera mala štyri charakteristické črty. Uverili prorockým zasľúbeniam starej zmluvy. Uverili, že hviezda ich zavedie k narodenému kráľovi. Uverili, že je to neobyčajné dieťa a dali mu vzácne dary. Uverili napomenutiu, ktorého sa im dostalo vo sne, a vrátili sa do svojej krajiny inou cestou, než tou, ktorou prišli. Títo mudrci pochádzali pravdepodobne z Babylonu a boli to vzdelaní, múdri muži, astrologovia. Venovali sa pozorovaniu oblohy a zvláštnych úkazov na nej. Pravdepodobne sa im dostali do rúk spisy vyvoleného národa izraelského, ktorý bol pred časom v babylonskom zajatí. Tie spisy obsahovali aj proroctvá o narodení Božieho syna, ktorý je kráľ kráľov a pán pánov. Svoje doposiaľ získané vedomosti zúročili, zbalili sa a vydali sa na cestu. Vedeli, že tá nezvyčajná hviezda na oblohe je znamením narodenia kráľa. Už dávne Bileámovo proroctvo o nej hovorí. Výjde hviezda z Jákoba, povstane žezlo z Izraela. Mudrci nielenže uverili proroctvám starej zmluvy ešte keď boli vo svojej krajine, ale aj potom v Jeruzaleme, keď si dal Herodes za volaň veľkňazov, farizejov a zákonníkov, skrátka jeho poradcov, aby zistili z posvetných písem starej zmluvy, kde sa má narodiť ten ohlasovaný kráľ. A keď si mudrci vypočuli Micheášovo proroctvo, že sa tak má stať v Betleheme, spoľahli sa naň a z Jeruzaléma pokračovali v ceste ďalej, do približne 8 kilometrov vzdialeného Betlehema. Nevieme, prečo sa zastavili práve v Jeruzaleme. Že by tam dorazili ráno, keď už hviezda prestávala na oblohe svietiť, lebo ju vystriedala žiara slnka? Alebo logicky usúdili, že narodeného kráľa treba hľadať v kráľovských komnatách? Alebo sa rozhodli, že sa najprv prihlásia u kráľa, aby ich nepovažoval za sliedičov z cudziny a aby ich nedal popraviť? Toto všetko sú, bratia a sestry, špekulácie. A pre nás nie je ani tak podstatný dôvod, prečo sa zastavili v Jeruzaleme, ako to, že keď si uvedomili, že tam nie je ešte cieľ ich cesty, nevzdali sa a pokračovali ďalej. Nerezignovali. Verili, že nájdu narodené dieťa, ktoré malo byť kráľom. Viera im aj naďalej dávala silu kráčať vpred. Ich putovaní môžeme vidieť predobraz toho,
ako neskôr pútnici z rozličných krajín, nielen z východu, budú putovať do Betlehema, aby videli aspoň miesto, kde sa Pán Ježiš narodil. Tí z vás, ktorí ste taktiež navštívili Izrael, mi iste dáte za pravdu, že stojí za to uvidieť Betlehem či Jeruzalem, kráčať po zemi, po ktorej onoho času kráčal aj Boží syn. V tomto putovaní mudrcov z východu a odovzdaní vzácnych darov Božiemu dieťaťu môžeme vidieť, ako sa splnili prorocké slová proroka Izaiáša, ktoré nám zazneli ako základ kázne. Národy prídu k tvojmu svetlu a králi k jasu, ktorý žiari nad tebou. Zástupcovia pohanských národov, mudrci, ba dokonca niektorí hovoria o nich, že sú to králi, putovali za jasom hviezdy a neboli sklamaní ani zahambení. Na vlastnej koži zakúsili ten vzácny pocit, keď sa splnia slová Božieho povzbudenia. Hľadajte a nájdete. Obrazne povedané, mudrci boli prví, ktorí použili GPS v podobe hviezdy na nebi. Nevýhodou tohto prvého GPS bolo, že fungovalo len v noci. A tak zrejme mudrci cestovali za tmy a počas bieleho dňa odpočívali. Bratia a sestry, keď sa mudrci konečne dostali na to správne miesto, keď došli do Betlehema, odovzdali malému Ježišovi vzácne dary. Zlato, kadidlo a mirhu. Zlato je dar hoden kráľa. Kadidlo, dar hoden božstva a mirha, dar hoden smrteľného človeka. Týmito darmi dali najavo, že vzdávajú úctu kráľovi kráľov, Bohu i človeku zároveň. Všeobecná hodnota zlata bola aj v minulosti veľmi veľká. Kadidlo sa používalo v chráme a slúžilo ako súčasť pri prinášaní obetí. Svojou vôňou uctievalo Hospodina. Tento dar symbolizoval, že to dieťa, ktorému sa mudrci prišli pokloniť a ktorého prišli obdarovať, je hodné božskej úcty. Mirha bola sušená miazga mirhovníka, vzácnej rastliny východu, ktorá mala trpkastú príchuť a používala sa na výrobu vzácnych mastí. Táto rastlina s trpkou chuťou symbolizovala, že Kristus bude musieť zomrieť trpkou smrťou na kríži. Mimochodom, pri ukrižovaní mu ponúkli víno s mirhou, ktorá slúžila ako látka otupujúca myseľ a tlmiaca bolesť. Nikodém pri pochovávaní pána Ježiša priniesol mirhu zmiešanú s aloe. V tomto nezvyčajnom treťom dare je naznačené, že Kristus je ten, ktorý nás svojou vykupiteľskou smrťou zachráni. Je dosť pravdepodobné, že všetky tieto dary, zlato, kadidlo a mirha, poslúžili malému Ježišovi i jeho rodičom pri úteku do Egypta pred krutým Herodesom, ktorý chcel Ježiša zabiť. Herodes nevedel ani meno toho narodeného kráľa, ktorého mudrci hľadali v jeho kráľovskom paláci v Jeruzaleme. Podľa času, o ktorom mu povedali mudrci, že vtedy sa zjavila tá zvláštna hviezda na oblohe, usúdil, že bude lepšie, keď dá vyvraždiť deti do 2 rokov nie len v Betleheme, ale aj v jeho okolí. Stalo sa tak preto, že mudrci mu neprišli oznámiť, kde je to hľadané dieťa, z ktorého mal Herodes obavy,
a ktorému sa v skutočnosti nechcel pokloniť, ako to bol mudrcom povedal. Mudrcom však Pán Boh prostredníctvom sna oznámil, čo majú robiť. Mnohým z nás sa to zdá nezvyčajné, že by Pán Boh mohol hovoriť k človeku aj skrze sen. Ale je to tak. Pán Boh má množstvo spôsobov a množstvo ciest. Spomeňme si napríklad aj na starozmluvného Jozefa, ktorý mal dar vykladať sny. Mudrci sa teda vrátili do svojej krajiny inou cestou, než ktorou prišli. A na ich konaní si môžeme uvedomiť, ako Pán Boh dokáže zmeniť náš život, náš smer. On dokáže dať nášmu životu správny cieľ. On zasľúbil, že on sa dá nájsť tým, čo ho budú hľadať celým srdcom, no oznamuje nám aj skrze proroka Izaiáša, dal som sa hľadať tým, čo sa na mňa nepýtali. Dal som sa nájsť tým, čo ma nehľadali. Národu, ktorý nevzýval moje meno, povedal som, tu som, tu som. Možno aj vy poznáte ľudí, ktorí žili bez Boha a ani sa neusilovali ho hľadať, až tu zrazu prišla zmena do ich života a z neveriacich ľudí sa stali ľudia veriaci. V slovách Písma svätého, ktoré nám zazneli ako základ kázne, opísal prorok Izaiáš situáciu svojich súčasníkov, ale jeho slová akoby mali nadčasovú platnosť. Tma a temnota i v dnešnej dobe kryje národy. Je to tma hriechu i zatemnená myseľ neveriacich, ktorí sa búria a vspierajú v oči Pánu Bohu. Žijú obrazne povedané bez Boha na svete. Dnešný sviatok nám však ukazuje, že Pánova náruč je otvorená pre všetkých i pre tých, ktorých duchovný zrak je akoby zastretý, a oni žijú pohanským spôsobom života. Aj my sme boli kedysi pohanmi. Slovania do roku 863 boli pohanmi. Ale potom našim predkom zaznela celkom jasne zvesť Evanjelia a aj v dnešnej dobe Pán dáva zvestovať svoje sväté slovo. Otvorme sa tomuto svätému slovu aj my, a s mudrcov si vezmeme príklad, aby aj naša viera sa opierala o prorocké zasľúbenia i celé Písmo sväté. Aby sme v Ježišovi Kristovi videli svojim duchovným zrakom Pána pánov a Kráľa kráľov a aby sme poslúchali Pána Boha a boli aj ochotní obetovať svoje pohodlie, dať mu zo svojho času, ktorý máme vlastne požičaný od Neho a oslavovali Ho životom hodným. Dietok Boží. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, nebeský kráľ, ďakujeme Ti srdečne, že si sa vzdal svojej slávy. Prišiel na tento svet, aby si ho zachránil a nás urobil účastnými svojej milosti a lásky. Aj nám svietilo svetlo Tvojho slova a ukazovalo nám cestu k Tebe. Ale Ty vieš, ako často sme z nej odbočovali. Prosíme ťa, daj, aby Tvoje slovo nám bolo jasným svetlom, za ktorým pôjdeme a nájdeme Teba, svojho Spasiteľa. Chceme sa skloniť pred Tebou a priniesť Ti dar nášho úprimného srdca, lebo nič nemáme, čo by sa Tebe mohlo ľúbiť. Prosíme, chráň svojich služobníkov a svojmu evanjeliu priprav cestu ku všetkým národom, aby svet poznal, že v Tebe je záchrana, spása, život. Učiň tak pre svoje sväté meno požehnané na veky. Amen.
A ešte spoločne volajme k nášmu nebeskému Otcovi slovami modlitby Pánovej. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nechráni a zachováva srdcia i mysle vaše v Kristovi Ježišovi našom Pánovi, požehnanom na veky vekov. Amen. Zaspievame pieseň číslo 63. Zablúdili do Jeruzalema, nevzdali sa, ale kráčali ďalej do svojho cieľa, do Betlehema. Prajem nám, aby aj my sme sa nevzdávali, ale verne za Pánom Ježišom putovali. Prajem vám požehnaný zvyšok tohto sviatočného dňa.